Záver víkendu prinesie tu po Dubňom šláger 7. kola Fortuna ligy. Futbalisti MŠK Žilina hostia rivala zo Slovana Bratislava. Sú Belasi tým najťažším možným súperom? Aj o tom sme sa porozprávali so stredopoliarom Enisom Fazlagičom. Každý put je dobre hrať sa s Slovanom, to sú výborní zápasy. Aj my ako mladé mužstvo mali sme skúsenosť teraz, hrali sme sa Slovanom. Nezískali sme tu body, hrali sme dobrý zápas, ale teraz si veríme a musíme ukázať fanúšikov, že sme mladý klub a že môžeme získať body aj na ťažké zápasy a všetci si veríme tu v šatne. Presne tak. A čo bude možno najdôležitejšie v tej našej hre? Čo tam nemôže chýbať? A musíme začať trošku sebavedomejšie ísť do tých súbojov. Začínať vyhrávať viac súbojov ako na minulé zápase. Aj to, čo predtým prenoslo nám úspech. Naša hra, rýchla hra, hrať sebavedomo, hrať dopredu a nebojať sa toho. Námestovo a Slovan sa samozrejme nedajú porovnávať, ale predsa len 7 gólov a také dominantné víťazstvo nám pomohlo v sebavedomí. No, každý zápas je ťažko vyhrať, aj keď ideš do Námestova, aj keď hráš sa Slovanom, aj to, každý zápas má svoj úroveň a musíš ísť do toho. To nám pomohlo, 7 gólov nie je ľahko streliť, ale Slovan je normálne iný zápas a musíme dať všetko do toho a ísť naplno. Ty osobne sa momentálne ako cítiš, pretože po tej reprezentačnej prestávke sa dostávaš do formy? No, trošku sú mi chýbali zápasy a teraz už mám kondičku silu za hrať zápasy aj to, dostal som to do sebe. A trošku korona to pokazila, ale už som pripravený, dobre sa cítim a dobre. Sme pripravení aj prekvapiť Slovan? Áno, povedal som. Oni majú za sebou ťažký zápas, hrali 120 minút, nepostúpili a už myslím, že môžeme, aj to nevadí, čo oni hrali Európsku ligu, myslím, že môžeme hrať sa Slovanom, to sme ukázali predtým a teraz už musíme sa fokusovať aj na body, získať body. Prekvapil si aj tým, že poskytuješ rozhovor prvýkrát v slovenčine, tak ako sa cítiš v tejto pozícii? No, trošku, nie je to zle, ale musím sa učiť ešte, chalani pomôžu. Každý put niekedy rozprávam a niečo aj na macedónskom a to je dobre. Rozumieme sa. No a kvôli aktuálnym obmedzeniam si budú môcť vychutnať nedeľný šláger priamo na štadióne iba držitelia permanentiek. Či už budete fandiť tu priamo na štadióne alebo pri televíznych obrazovkách, buďte našim 12. hráčom.